No môžeš. Ťažko, ťažko. Ťažko, preťažko. Jak si vydal tú prilbu? Ja idem. Len ju prepni okolo. Ja viem, mne to došlo potom. A strč ju pod, ja som ju strčil aj pod kábel, takto. No. A to mne ešte uška. Takže to nevadí. To mi nevadzajú celkom dosť. Rybky. Rybočky. Aha. Je už flaška vypadla. Piť. Jednu si zobral iba. Daj si, daj. Vidíš? No. Ja tam už stačí zatiaľ. Ale to A ty nie máš je... štvorku, tebe to lepšie drží. Čo? Aha, ty si to aj bezpečne písal. No. Tak to viem, že je... Ja sa vyzujem. Čo? Nevyzúvaj sa. Ale ja som sa vyzul. Jaj. Chceš začínať boso, hej? A keď si zoberieš prvý raz, sme boli na bosoch, nie? Preto nám to aj tak dlho trvalo. Dosekaný som bol riadne. Tak hoš sa, hej sa. Horsa. Ale voda je fajná. Voda je fajná, to je teplúčka, no. A akože teraz sa zdá byť studená, ale keď sa vôbec aký vyhorúčovaní sme. Chcem späť máš na otvorený priestor na pádne. Ja sa stávam. Ja by som stále šrapali, sme to videli. Takže začínali.
Trošku si navyknúť na nové padlo. Trošku si navyknúť na nové padlo. Že čo? Čo? Trošku ináč má tú ručku. Ale dobre, v pohode. Čo? No ona tu sa celkom rozbehnutá ešte z tej priehrady. 100 stupňa teda. No? Lepšie miesto som nevidel. Čo lepšie? Miesto nastavenie. No zatiaľ nie. Hej, koľko rýb. Pličke? Pličie, ale aj rýb, že koľko. To je vidieť cez vodu. Aha. Hm? No hej, lebo pozerám sa, že Si kaďa. nechal ponožky. Ja som si ich naskladal. Jaj, lebo ty máš to... Tie flaky, no. No čo ja viem, možno aj tadiaľ by nebolo zle. Právo. Že? Ale ja idem skúpiť. No tak to je. Ale akože idem právo, len sa k tomu chcem šupnúť. Hej. Nepôjde, hej?
fajné. Čo? No. Že ešte sú tu celkom fajné tie skaly. Pod vodou. Ha? Je to fajn zatiaľ. Trošku viacej vľavo, tam viacej bude voda. Aha. Aj tam sú skaly. Ja, ale už som tu pošiel. To hej. Čo? To hej. Dobre. Aha. Tam pred sebou máš konár. Napísané na niečo. Tak uvidíme, ako to pôjde. Aha. Tak to postačí do žimblova pomerne. Ty ako? Tak zatiaľ je to super. Pohode, Zika. No vlastne ja testujem. Pekný motil. Vidím ho, to je žltý, ja. Aha. To by sa až lepšie jak bavilo. Ty čo? To by sa až lepšie. Jaj, no ale to už je ďaleko.
Čo? To už je ďaleko. Ale to lepšie tu je. To hej. Ale podľa mňa dobre, že sme sa rozhodli tam, jak sme sa rozhodli. Že by zachodili. No, Takže chlapici nejakí idú z New Yorku do Anglicka, cez Atlantik na onom. Na tom kanói, Petrov. ja som videl aj baby to tak prešli. Hej? Hej. Ale to neboli oni mali pretroch, myslím, že 4 boli na tom. To bol zaoceánsky, normálne zaoceánsky. Však aj oni boli na takom kajúku mali, Hej, ale... tak úplne malú. Hej, mali A sa tam striedali. striedali po 3 hodinách. Ja som pozeral tie baby a si viem, no do frásy. Ja som tie kanálom pozeral, si hovoril do strašne. A že raz ona veľryba buchla do... Jak spál jeden. No ja tieto, a že ešte napríklad uprostred oceánu, že museli čistiť spodok tejto, že normálne museli vyliesť a očistiť spodok, lebo sa tie živočichy nasali aj vyšli pomalšie. No. Tam nie sú striede oceána. A 40 dní to dalo. Ale mali tú babu priviazanú normálne očom, vieš, že? Jasné, ale aj tak. No, išiel by som, keďže mám kondičku hneď a zaraz. Kondičku a peniaze. Viac než kondičku mesiac a začať sa pádlovať. No. Asi 3 hodiny. Aby som schudol hneď. A môj spolužiak z výšky, vieš, aké on robí expedície na morskom kajaku? Hovavil, ale môže znova. No však on celý Dunaj zišiel až dole. Popri chorvátskom pobreží išiel. A v Norsku bol. Tiež popri pobreží išiel nejakú trasu. Na Aliaške bol, takisto niekoľko akože týždňov, neviem, či aj mesiacov, neviem, to treba pozrieť, ale že ja keď som pozeral, to si viem, že fúha. No, A celkom aj pekne o tom píše, ti môžem poslať linku. Ale na paddleboarde to bude nemožné. Na paddleboarde nie, to budeme kombinovať, vieš. To voľný nemôžeš na paddleboarde. Ale ten Dunaj by sme dali, či si dali. Asi, hej, to je. No ale keď ako ide dole, rýchlejšie. No to isto, však to teraz nejdeme skoro vôbec. No ale že keď ideš skúdiť, že to Dunaj na to. A sranda bola, že on na výške bol taký trošku pribratejší. Ako celkom dosť na to, že nie veľa, nie že úplne extrémne veľa, ale Jak tak, ty? že pribratejší. No ale jak ty? Ja mám inú. Podľa mňa v tom veku bol menej než ja. Ale ako na ten vek, vieš, že celkom brucho mal. Ale jak som ho videl teraz, fúha. No videl na tých fotkách, na týchto, lebo osobne sme sa naposledy sme volali, to už sú roky. No asi na 4 budem myslieť. Rýchlejšie. No. Ale najhoršie, keď na to sa postaví. No. Poďme na to. Čo? Celkom živé to je. Hej?
bolo pekné. Vypnem a zapnem, hej. Alebo len